Som rada, že máme takú možnosť vôbec s niekým takto niekoho si vypočuť a debatovať. Bolo to veľmi obsažné. Každý si mohol povedať, čo chcel, či to bolo negatívne, či pozitívne. Držím o palce. Veľmi dobrá diskusia. Z oboch strán boli dotazy, boli zodpovedané. Dobre, že prišiel pán Matovič medzi nás live nám povedať svoje pocity a my sme povedali jemu naše. A bolo to férové. Radšej prísť a podebatovať si s ľuďmi naživo, ako pozerať furt len televízor a kritizovať niečo. Bolo to výborné, len som zistila, že aj občania v Rožňave sú mylne informovaní. Podľa všetkého táto diskusia má veľký význam, lebo pochopia, aká je skutočná realita. Bolo to vecné a ja som spokojný veľmi, že takto mi dopadlo táto diskusia. Ja si myslím, že prebiehala veľmi kľudne až na niektorých jedincov, ktorí tam vykrikovali, ale ináč v pohode a veľmi sa mi páčil ako Matovič. Na každú jednu otázku, akákoľvek bola, ako zodpovedal. Pre podporu Olano, nakoľko robí, robil a robia len pre ľudí. Čiže bojuje bez rozdielu, či to je Róm, či to je Neróm. Bojuje sa každý občana Slovenskej republiky, aby sa mali lepšie. V prvom rade, keď najviac sú ohrozené chudobou rodiny s deťmi, poďme urobiť niečo naozaj veľmi výrazné, čo tým rodinám s deťmi dáme, ale zároveň, čo zostane po nás. Lebo ak raz niečo zaparkujete do peňaženky rodín cez zmenu zákona, našťastie, nech je to akýkoľvek zlodej politik, netrúfne si urobiť takú vec, že by tým rodinám niečo zobral.